Polsi a Borgy. Takže čaute, chceme byť noví youtuberi. Prvé video sme si pripravili, že 25 faktov o nás, takže začne Jakub, zastav. No takže za kamerou máme Martina, to je vlastne Polsiho brat, a ja som Borgy. Poď. No takže čaute, volám sa Jakub a pochádzam z Trnavy, chodím do školy Kornela Máhra. A môj najlepší kamoš je Borgy. No a vlastne no ja mám 11 rokov a Takže čaute, ja som teda Borgy, meno mám Ladislav Novák, pochádzam z Trnavy, som najlepší kamarát vlastne Jakuba a Martina, čo sú moji kamoši, preto s nimi natáčam. Mám frajerku, volá sa Sapča, poznám veľa ľudí v Trnave, ja keby to bola malá dedina. Potom ešte mám vlastne 11 rokov, chodím tam, kam on do školy, vlastne Kornela Máhra, sme spolužiaci, chceme sedieť spolu a zastav to. Zastavil? Dobre, hip-hop a breakdance. Baví ma aj futbal, len raz za čas s kamošmi len, potom rád hrávam fotbal, milujem mesto USA, potom najlepšie mesta z USA mám New York, Las Vegas, potom ešte aj Spojené štáty americké, Washington a proste tak. Rád mám veľké veci, milujem Nutellu, pozerávam youtuberov Gogo, napríklad Falenka, potom ešte pozerávam asi Mistera a tak, takže baví ma to. Nemám moc času, ale kto je z Trnavy a pozerám a môžeme sa niekedy stretnúť, keď chcete. No takže čaute. Takže čaute ešte raz, zabudol som niečo povedať, milujem zvieratá, napríklad psa, slona, opice, farbu mám najradšej zelenú a to je asi všetko, takže ide na radu teraz Polsi. no vlastne ja mám tiež obľúbený štát Ameriku a chcem sa tam aj presťahovať a máme aj štáty Washington, Los Angeles, New York. Najlepšieho kamoša mám teda Borgyho a chcel by som byť jeho sused v USA a zatiaľ ešte nemám frajerku, ale dúfam, že budem. A tak moja obľúbená farba je tiež zelená, ale dobrá je aj žltá. A zvieratá mám obľúbené napríklad delfín a kone. Takže čaute. No čaute, ideme sa premiesiť, lebo došli sem nejaké baby, ktoré nemusíme moc, nepoznáme ich, ale vyrušujú to, takže ideme sa niekam premiesiť tam a za chvíľu sme tu. To nezapnú. Môžeš? Takže čaute, sme trošku ďalej, nevadí, že tu chodia zase ľudia. A teraz som mu dal výzvu, že budeme si dať export, keď ste to videli, čiapať po rukách, takže začínaj, Kubo. Joj. Dobre, vyhral si ho. Stopni to. Borgyho som dal na fackovací challenge. Takže začínam. No dobre. Môžem? Však nedávaj mi do ucha. Takže teraz máme tu nášho kameramana, toto je vlastne Martin, to je Jakub a ja som vlastne Laco. Vlastne toto sú vlastne bratia dvojičky, takže bude aj o tom video. Ale teraz, keď Martinka si najmenem odtiaľ, takže teraz spravím u neho dve veci. Toto na ručičky. A toto. A poď ty. Poď. Jau. Kaká, vyhral som, takže
Čaute, ešte natočíme asi video niečo, dobre, takže čaute.